Musím súhlasiť s niektorými fanúšikmi, ktorí hovoria, že on je ako také veľké decko niekedy tým zmýšľaním. Čo ten zvyšok, že aká panuje nálada medzi fanúšikmi Interu, že prajú si Lukakuov návrat? A ak áno, tak natrvalo? Ťažko sa musí odolávať takým peniazom, ale myslím si, že určité hodnoty by sa nemali zapredávať za žiadne peniaze. Takže ahojte, vítam vás pri ďalšom podcaste. Tentokrát nahrávam sám, ale tak to nevadí, Lukáša ospravedlníme. Dneska tu máme podcast o Interi Miláno a tak medzi nami vítam Michala. Čauko, Michal. Ahojte. Dneska tu máme teda podcast o Interi, ako som už povedal. No a preberieme si spolu tieto nasledujúce témy. Začíname klasicky témami, ktoré budeme rozoberať na Hero Hero. Tam sa pozrieme na biedáka Lukakua, pozrieme sa na Saudskú Arábiu, ktorá podľa môjho názoru predstavuje značný problém nielen pre európsky futbal, ale aj pre Inter Miláno. A pozrieme sa na rôzne špekulácie, ktoré aktuálne riešime v súvislosti s milánskym tímom. Máme tu nejaké odchody tiež do Saudskej Arábie, máme tu Jacka, Brozoviča a tak ďalej, kopu tém. No a čo sa týka tej YouTube časti, tak tam si samozrejme zhodnotíme tú skvelú jazdu Interu v Lige majstrov, pozrieme sa bližšie ešte na finále očami fanúšika Interu, vrátime sa aj do ligy, pozrieme sa na Inzaghiho, na odchod Škriňara, veľmi vážna, dôležitá téma pre slovenského fanúšika, a pozrieme sa aj na to, ako si Inter poradí a ako si poradil na prestupáku. Takže toto všetko sú témy. Tým, že ak ste na Hero Hero, môžete počúvať tento podcast live a tiež tam máte ďalšie bonusy, ako je bonusový content, či už môj, alebo bonusový content Fotbal netradične. Toľko netradične môj dlhý monolog. No a poďme sa už pozrieť na Inter Miláno. Tam začneme teda Ligou majstrov a vrneme sa rovno do finále, v ktorom Inter teda podľahol Manchesteru City. Dostali si sa tam, Michal, cez Tottenham, Benficu, AC Miláno, v očiach mnohých. Ste tam boli iba kvôli losu, ktorý bol v ich očiach akože veľmi slabý. Ako to vidíš ty? Zaslúžil si Inter byť vo finále v tejto sezóne? Vzhľadom na to, že sa tam dostal a jednoducho zvládol tie zápasy, ktoré rovnako mohli zvládnuť aj ostatní z tej časti pavúka, no tak si očividne zaslúžil to finále. Samozrejme, bolo to bola to aj dávka šťastia, že to bola tá práve tá jednoduchšia strana toho pavúka, ale jednoducho rovnako sa tam mohol dostať Neapol, mohol sa tam dostať AC, ale bol to Inter a tie zápasy zvládol s prehľadom, si dovolím tvrdiť. Takže zaslúženie vo finále. Ak sa pozrieme späťne na to finále, je to už predsa nejaká doba, nejaké 2 týždne, ak sa nemýlim, alebo týždeň a pol. Ako hodnotíš výkon svojho tímu? Predsa len Inter bol asi jasným outsiderom. Ja síce nie som nejaký stávkový tento človek, ale myslím, že kurz tam bol niečo okolo 7-8. A nakoniec to vyšlo tak, že ste boli 7. ešte aj lepším tímom. Ako to vnímaš, no, ako hodnotíš výkon týmu, ako si to vnímal? Akože prehra samozrejme mrzí, keďže boli sme taký kúsok od ďalšej trofeje, ale v podstate sme hrdí na výkon týmu, na to, že naozaj aj stavkové kancelérie tam dávali takéto vysoké kurzy a boli tie reči, že Inter dostane 3-4-0, že City to prejde úplne jednoducho, tak v podstate mňa Inter až tak neprekvapil, ale skôr ma zaskočil, ako tak ustrachanie a nervózne hralo City. Ale s výkonom Interu môžeme byť spokojní, podľa mňa vyše hodinu hry hrali presne to, čo chceli, a ten zápas sa vyvíjal tak, ako sme chceli. Až do toho gólu, a potom po gole už tomu chýbalo zase kúsok šťastia k tomu vyrovnaniu. Vážne ťa výkon Interu neprekvapil, lebo priznám sa, my sme boli, alebo celkovo aj naša komunita, akože očarení a fakt prekvapení, že ako Inter nastúpil. My síce hlavne teda Inter sledujeme v Lige majstrov, ale takto hráte každý zápas? Inter mal hlavne ku koncu sezóny takú vlastnosť, že sa dokázali dosť prispôsobiť súperovi. Aj v dobrom, aj v zlom. To znamená, že tie slabšie zápasy sme odohrali slabšie, ale tie body tam nakoniec nejak prišli. A zase s tými ťažšími súpermi o to lepšie výkony podával aj celý Inter.
Takže hovorím, mňa to až tak neprekvapilo, pretože aj ten štýl, ktorý hrá Inter, je presne to, čo vlastne nie úplne vyhovuje City. Ak sa nejakou taktikou dalo poraziť City, tak si myslím, že skôr takto, než to, čo sa snažil hrať predtým semifinále Real. Takže načasovanie formy asi teda určite rozhodlo, alebo hralo váš prospech, dá sa povedať, pretože vy ste mali fakt ten záver veľmi, veľmi, veľmi silný. Čo možno chýbalo? Pretože City, ako si povedal, bolo také ustráchané, bolo také nervózne, že boli poraziteľní, asi sa zhodneme, ale čo možno chýbalo tomu Interu? Nejaké kvalita, skúsenosti, šťastie? Ešte pred zápasom som sa obával, že rozhodovať by mohla šírka kádra, akože kvalita lavičky a tak. Tam sa nemusíme baviť o tom, že City má na každý post dvoch vyrovnaných hráčov, to Inter nemá. Ale v podstate tým, že ten zápas sa vyvíjal hodinu hry dobre, tak jediné, čo tomu chýbalo, proste bol tam kus smoly pri tom inkasovanom gole a ešte väčšia smola, alebo aj neschopnosť v tom zakončení potom pri snahe vyrovnať. Takže fakt, ako no, chýbalo tomu málo. Tam v podstate Inter asi nemohol urobiť viac pre úspech, než spravili. Len takže trafiť. Asi tým pádom rozhodla kvalita. Možno kvalita v zakončení, jo. Ale takticky to spravili najlepšie, ako mohli. To súhlasím. Akože fakt, ja som bol hotový z toho, ako to Inter dáva a hrozne som im to fandil. Aby to zvládli, aby to Inter vyhral, predsa len City moc nemusím, ale tak čo, už nevyšlo to. Ešte ma zaujíma teda, aký bol pohľad ostatných fanúšikov, ja som tiež tak infiltrovaný medzi vami v skupine, že hodnotilo sa to teda ako úspešné učikovanie, sklamanie to bolo? V drvivej väčšine boli tie ohlasy v podstate pozitívne, také hrdé. Že nemáme sa za čo hrbiť, môžeme byť hrdí na ten výkon tímu. Chýbal tomu naozaj málo, odohrali to s odsťou. Vyhral, Ligu majstrov vyhral vlastne tým, ktorý bol najlepší počas celej sezóny, ale nebol lepší vo finále a to je také niečo, čo nás môže trošku tak akože hriať pri srdci, že naozaj v tom finále bol v podstate Inter dokonca lepším tímom, mal by tam väčšie šance. Inter bol určite lepším tímom. Na tom sme sa zhodli už viacerí, dokonca ešte aj fanúšikovia City. Títo ale sledovali trošku v podnapitom stave, takže oni povedali, že ani veľmi nevedia zhodnotiť ten priebeh zápasu. Ty si to ako vlastne, alebo kde si to sledoval? Ja som zvažoval chvíľu aj možnosť isto pozerať niekde do podniku, ale nakoniec som si povedal, že aby som si to kurde vychutnal, tak len doma. Poobliekal som celú rodinu do dresov a pozerali sme doma. Aha. No a už som teda hovoril o tom, že niektorí fanúšikovia teda spochybňovali tú kvalitu alebo silu Interu. Hovorilo sa dosť o tom lose, že bol taký jednoduchší, predsa len Spurs, Benfica, AC Milano. To sú v očiach európskych fanúšikov tých najväčších tímov, akože tie slabšie tímy alebo tie cenné tímy. Tak myslíš si, že máte na to zopakovať podobný úspech aj v ďalšej sezóne? Je tam na čom stavať? Ja si myslím, že ten základ je dobrý, samozrejme teraz veľa napovie prestupové obdobie, veľa hráčov odíde, uvidíme kto príde, uvidíme koho udržíme, takže, ale nejaká tá kostra je tam kvalitná, ťažko ešte teraz pred prestupovým obdobím nejak hodnotiť, že, alebo predikovať, že ako by to mohlo dopadnúť. Inak myslím si ešte k tomu žrebu sa vrátim, alebo teda k tomu, že mal Inter toho jednoduchšiu tú cestu do finále. Podľa mňa tam sa to trošku tak, to bola taká odmena za to, že postupili z tej základnej skupiny, ktorá bola zase naopak dosť nepríjemná s Barcelonou a Bayernom. No to sa zhodneme, no to bolo riadne nabité. Tam majú na vás fanúšikov a Barcelony inak dosť ťažké srdce. Na tú, čo to bola tá penálta, alebo ruka Dumfries, alebo niečo také sa tam udialo, sporné. Neodpískaná penálta a tak, ale už tomu sa nebudem vracať, lebo vieme, aké penálty boli pískané Barcelone a tak ďalej, takže. Jasné, no, mali sme podcast práve o Barcelone a tamto chlapci vyťahli, že aká bola tá skupina, že čo sa tam udialo, neudialo, čo bolo alebo nebolo odpískané, takže to som len tak vytiahol a trošku do nich podrýpol.
K Lige majstrov sa ešte tak vrátime, alebo tým európskym súťažiam v rámci celého Talianska. Ale poďme sa pozrieť vlastne na sériu A. Tam predvádzal možno Inter trošku horšie výkony, hlavne teda do nejakého možno februára, potom sa práve vynikajúco naštartoval. Nakoniec z toho Inter vyťažil tretie miesto, boli tam aj obdobia, kedy bol Inter 5., 4., tam sa tak motali, dokonca to jeden čas vyzeralo, že by Inter mohol byť aj mimo Ligy majstrov. Nakoniec teda tretie miesto, zisk 72 bodov, strata 18 na suverénny Neapol. Oproti minulému roku si teda pohoršili o 12 bodov. V čom bola táto sezóna Interu iná? Alebo v čom bol Inter iný? Myslím si, že nielen Inter, ale každý tím počas tej sezóny, bolo to dosť vyrovnané s odhliadnutím od toho Neapolu. A v podstate každý ten tím na špici veľmi ovplyvňovalo to, že ako ďaleko išiel v pohároch a ako mal, v akom stave mal káder. A v tej predošlej sezóne Interu sa dosť vyhýbali také zranenia opor. A v tejto sezóne to bolo trošku horšie a tam sa to hneď prejavilo. Mm-hmm. Najmä ku koncu potom tej sezóny, vlastne tej druhej polovici sezóny. Tam aj tým, že bola tá sezóna tak zvláštne ovplyvnená tým šampionátom v takom netradičnom čase. A Brozovičové zranenie, Lukaku v podstate okrem prvých dvoch zápasov nič neodohral, potom sa dlho dával dokopy. A až teda ku koncu, keď sa práve tí kľúčoví hráči vyliečili, tak začalo všetko fungovať. Takže zranenia mali podstatný vplyv na sezónu Interu? Myslím si, že určite áno. A to ešte, ako musím povedať, že Inter ešte nebol na tom najhoršie. A napríklad aj naši rivali z AC mali väčšiu tú marotku a o to aj horšie dopadli potom na konci ligy vlastne. Aby sme to nejako zobrali ako sumár finále Ligy majstrov, tretie miesto v série A, teda zaručená účasť v Lige majstrov. Úspešná sezóna, neúspešná sezóna? Za akými vlastne očakávaniami si šiel do novej sezóny? Samozrejme, že očakávania boli také, že vzhľadom na kvalitu kádra v rámci Talianska Inter mal bojovať o titul a tam ako všetkých prekvapil Neapol, že to takto dobre vyskladali. A im sa práve tie zranenia vyhýbali úplne, takže tam im proste všetko fungovalo. Takže to, že sme nezískali titul, sa ešte dá nejak prekusnúť, ale tá strata na Neapol bola obrovská a tých prehier tam bolo príliš veľa, takže z tohto hľadiska to nebola dobrá sezóna. Ale okrem finále Ligy majstrov, Inter vyhral taliansky pohár, vyhral aj taliansky superpohár, takže trofeje, aspoň tie menšie, tam sú. Nakoniec ukopali aj tú pozíciu pre Ligu majstrov do budúceho roka, takže tam už tým pádom bola misia splnená, takže suma sumárum je to úspešná sezóna. Uh-huh. My sme tak behom toho, ako sa tam sa bili o to tretie miesto, štvrté miesto, vieme, že tam ešte skákal hore dole Juventus a tak ďalej, tak sme vlastne špekulovali, že s Lukášom, či by fanúšik Interu zobral finále Ligy majstrov na úkor toho, že by v ďalšej sezóne nehral Ligu majstrov. Že by sme keď skončili piatý, ale boli ste vo finále, že takýto scenár by ti pripadal ako fajn? Mne osobne nie. Nie? Nie. Lebo už či ten klub skončí vo finále Ligy majstrov alebo v semifinále, tam už až taký veľký rozdiel podľa mňa nie je, ale nehrať vôbec Ligu majstrov na budúci rok, to je aj finančne veľká strata a aj prestížou. Nie, akože pre mňa je veľmi kľúčové pre to hodnotenie pozitívne to, že sme skončili v tej prvej štvorke. Mm-hmm. Lebo videli sme tam jeden čas také trošku zahrávanie sa s ohňom z jednej aj z druhej strany, či už Inter aj ACčko, tam pred svojimi dvojzápasmi fakt výrazne rotovali, ale nakoniec tomu napomohlo možno aj to, že Atalanta jednak stratila paru, no a AS Dream na čele s Jose Mourinhom sa na vlastne ligu úplne vykašľali a tí si išli po tú Európsku ligu, nakoniec to tiež nevyšlo, takže nakoniec to dopadlo, dá sa povedať, že dobre, obe týmy sa tam vlastne dostali a Inter aj to ACčko, len pre zmenu taká vsúka, by sme mali podcast aj s Michalom od ACčka a ten pre zmenu rozprával, že on si tú Ligu majstrov chce užiť a že on by do toho fakt šiel, že aj na úkor toho, že byť v Lige majstrov, aspoň tak sa mi to marí, čiže on fakt povedal, že Liga majstrov tu dlho nebola.
a že majú mali šancu tedy ešte ísť do finále, takže prečo to nevyužiť? Ako keď už bol niekto tak blízko tomu finále, tak jasné, že už sa tam chcel dostať, ale z takého dlhodobého hľadiska je asi cennejšie to dostať sa do nej aj o rok. Než... No jasné. A nehovoriac ešte o nejakých financiách, ako to je, by som povedal, dosť dôležité pre tie talianske týmy, podpisovanie hráčov a tak ďalej a tak ďalej. Však uvidíme, čo sa bude aj v Juventuse bez Ligy majstrov. Tam to môže byť poriadny prievan. Ty si už spomínal vlastne suverénnu sezonu Neapolu. Zaujíma ma taký pohľad fanúšika Interu, že to sa praje Neapolu, alebo nie? Myslím si, a za seba by som povedal, že určite áno. Ako pre mňa osobne je po Interi Neapol ten druhý najsympatickejší klub v Taliansku, ešte možno spolu s Atalantou. A to sú také týmy, ktorým to proste doprajeme, že keď nie Inter, tak kľudne Neapol a potom samozrejme aj kvôli tomu, že tam máme Stanka Lobotku. Mm. A, ale keď som aj sledoval takže vo všeobecnosti tie ďalšie komentáre, tak prijali to Neapolu. Tam my nemáme veľmi dôvod, prečo im neprijať. Jednoducho vyhrali to zaslúženie, hrali naozaj dobre. Dominantne. V podstate zápasy začali strácať, až keď im to už mohlo byť jedno. Takže tam veľmi nie je prečo. Ani si nepamätám nejaké sporné okamihy, pre ktoré by akože mali byť nejaké pochybnosti, že by si to nezaslúžili. Asi veľké zadozučenie pre tie všetky sezóny, kedy Neapol bol na druhom mieste, ale nikdy nedotiahli na ten Juventus. Ak sa pozrieme teda na hodnotenie teda sezóny Interu, už sme rozprávali, že teda zhodnotil si to, že je to úspešná sezóna, Copa Italia, Superpohár, tretie miesto, finále Ligy majstrov. Máš v týme nejakého konkrétneho hráča, kľudne aj viac, alebo aj viac hráčov, alebo nejaký moment, ktorý by si možno chcel vyzdvihnúť? Že niečo, čo fakt stojí za to, že no tak preto si pustíte Inter v ďalšej sezóne, pre tohto hráča, alebo že od toho sa niečo neočakávalo a fakt hral vynikajúco. Máš tam niečo takéto? Prvé, čo mi napadne, tak je určite brankár André Onana. To bolo... Vedeli sme, že je to kvalitný brankár, ale zo spočiatku sa čakalo, že sa bude viacej rotovať s Handanovičom a že ten prechod medzi jednotkou a dvojkou na tom poste bude taký pomalší, ale v podstate tými výbornými výkonmi hneď v základnej skupine Ligy majstrov Onana vlastne vytlačil Handanoviča úplne suverene. A v podstate každého prekvapil, že až ako dobrý je a hlavne nielen ako v zákrokoch, ale je výborný v rozohrávke, vynikajúca kopacia technika, takisto z ruky vie vyhodiť loptu, zakladať útoky, presne zapadol do toho systému, ktorému sa Inter potom ešte viac aj prispôsobil, ešte viac sa mohli o neho oprieť, takže toto bola určite jedna kľúčová postava. A druhý hráč, ktorý si určite zaslúži spomenúť, tak je Di Marco na ľavom wingbackovi, ktorý sa tam, to je interista s telom aj dušou a dlho sa mu nedarilo presadiť do toho A tímu, chodil po hosťovaniach a teraz, jak sa chytil v Interi, ako sa snaží, ako hrá, ako tam lieta, plus tá jeho lavačka, tak to je hráč, na ktorého sa oplatí pozerať. Teraz výborné výkony aj za reprezentáciu podáva. Ja keby som sa pristavil pri tom Onanovi, tak to je hráč, ktorého som ja z finále Ligy majstrov najviac vyzdvihoval. Nielen z kádru Interu, ale práve aj z kádra, asi celkovo z finále. To bol za mňa jasný man of the match. To, ako on tam rozohrával, ako si rozprával s chladnou hlavou, s prehľadom. Vlastne dokázal vyšachovať celý pressing City. To bolo fakt niečo neuveriteľné. A keďže my United hľadáme brankára, tak som si povedal... Pre pána Jana, choďte po ňom, kúpte ho, ten Hag ho pozná, zaplate Interu, čo treba a kúpte ho, lebo toto bolo fakt niečo geniálne. Ja som bol z toho unesený, čo tam on dokazoval. Zvlášť proti takému skvelému týmu, ktoré tak skvelo presuje, ako je Manchester City. To bolo fakt obdivuhodné. Fanúšikov určite budeš zaujímať. Zaujímať teda také tie stálice Interu, povieme Nicolo Barella. Tam už prebehli nejaké kačice, že by mohol odísť, ale asi to boli fakt iba kačice. A samozrejme Lautaro Martinez. Tak čo sezóna Barellu a Lautara ako asi dvoch najväčších hviezd Interu Miláno? Obidvoch spája to, že mali počas sezóny
také obdobie, kedy sa im nedarilo a vlastne vtedy sa práve ani celému Interu vôbec nedarilo. Oni sú tiež z tých kľúčových hráčov a keď im nevíde zápas, tak väčšinou na to doplatí celý tým. A inak Barella určite ako, že si drží vysoký štandard a patrí podľa mňa do top 5 najlepších tých box-to-box stredopoliarov na svete. Výborné výkony až na tých pár mesiacov, ktoré mal také slabšie, keď bol trošku stratený aj on. A Lautaro opäť najlepší strelec týmu, ale ja neviem, jednoducho tiež je to ten typ hráča, že v kľúčových okamihoch, v niektorých ťažkých zápasoch jednoducho sa presadiť nedokázal a trošku mi chýba v ňom taký zabíjacký inštinkt, jednoducho, že dá gól z ničoho, že nemusí podať ani dobrý výkon, ale jednoducho dá gól a rozhodne. Toto od čias Icardiho Inter nemal a Lautaro, ale aj Lukaku, aj Dzeko v niektorých zápasoch urobia kopec dobrej roboty, pekné akcie, podržia loptu, robia predtým veľa, ale jednoducho nedajú gól a to sa od nich najviac očakáva. Takže to by som mu trošku vytkol, aj keď teda nakoniec ku koncu sezóny sa rozstrieľal aj Lautaro, pridal tam ešte nejaké góly. Veľa nechybalo, bol by najlepším strelcom celej série. Takže ťažko ho hodnotiť. Lebo ja, keď tak na to tak povedal, tak akože like, alebo človek, ktorý nesleduje Inter pravidelne, alebo série a pozrie sa na číslo Lautara, 38 zápasov, 21 gólov, 7 asistencií. Že to nie je zlé, ale práve aj ja som čítal častokrát na jeho osobu také tie, poviem, útoky alebo také tie pochybnosti, že, no, že to proste aj tak, aj napriek tomu, že koľko tých gólov dal, že to proste nebolo ono. Že asi viac stále očakávate od neho? Určite, hej. Hlavne v takýchto zápasoch, ako bolo to finále, aj tam mal šancu, kde mohol v čistej šanci po chybe City nahrávať a mohol z toho byť čistý gól, on to skúsil cez brankára, nedal to, to sú proste také tie rozhodujúce okamihy, ktoré oddelujú tú úplnú špičku od tých ostatných dobrých hráčov. Lebo mne práve napadne Lautaro na majstrovstvách sveta, tam bol tiež akože v žiari reflektorov, čo sa týka Argentíny, vieme, že Argentínu teraz sledoval každý prial ten titul tomu Messimu. A tam to bolo taktiež akože veľmi slabé. Lautaro pálil šance, nedával góly. Mal na bude tom šatná. Bude niekedy z neho fakt taký, že hráč pre, nechcem teraz nejako urážať Inter, ale pre veľkoklub proste, pre tú Barcelonu, pre ten Real Madrid, proste fakt pre ten špičkový tým? Určite má na to potenciál. Ja neviem úplne si to vysvetliť, že čo je ten posledný aspekt, ktorý mu chýba k tomu, aby sa proste presadzoval pravidelnejšie. A v ťažkých zápasoch. Hlavne v tých ťažkých zápasoch, no, tam to je fakt bieda. On je technicky výborný, zakončenie má výborné, ale niekedy ako keby len zavrel oči a napálil to a trafí brankára, alebo netrafí bránu, zahodí to. Ale môže to byť aj súvis celkovo s tým, že chýbala mu tam tá útočná dvojička, pokiaľ Lukaku bol zranený. S Džekom to nebolo úplne ono. To tiež značne ovplyvní, lebo on je ten typ útočníka, ktorý je dobrý, keď je v tandeme. Niekeď je tam sám na hrote, alebo keď mu ten parťák dostatočne nepomáha. Takže Džeko, nebolo to ono? Džeko, od neho sme veľa nečakali. Na začiatku dával góly, tým zavrel všetkým ústa. Potom prestal dávať aj góly. Neskôr zase mal pár lepších výkonov, akože vzhľadom na vek klobúk dole, svoje si odrobil, ale nie je to už jednoducho hráč na to úplne pre top klub v Taliansku. Ale napriek tomu nastúpil vo finále Ligy majstrov. Áno, lebo už v tom semifinále proti AC fungovala tá taktika, že Džeko odohral tú prvú hodinku a v podstate potom Lukaku, ktorý je ešte silnejší, rýchlejší, nastúpil na záver zápasu už do tej unavenejšej obrany to tam rozbíjať a tento zámer mal Inzaghi aj vo finále a nevyšlo to úplne ideálne, ako sme už videli. Kto vie, ako by to bolo, keby to bolo opačne, ale ja si myslím, že je lepšie dohrávať zápas, ktorý môže ísť aj do penált a do predĺženia, keď je tam Lukaku, než Džeko.
Lukaku nezahodil jedinú penaltu za Inter, všetky čo kopal premenil, no, tak to bol tiež také, že prečo on určite pôjde až ako striedajúci hráč na záver. Ja som tiež túto taktiku chválil od Inzaghiho, že vlastne Lukaku je to taký, že dobrý variant B, ak teda Inter vyhráva, chceš ísť možno hrať na breaky. Lukaku je síce veľká masa hmoty, ale on keď sa rozbehne, tak je fakt nezastaviteľný. Čiže to bol jeden tiež z aspektov, ktoré som chválil, že ten Lukaku môže byť nebezpečný, či už s breakou, alebo vidíme, že proti tomu City sa tam dostal do vyložených príležitostí a zlyhal. Lukakovi sa samozrejme ešte dostaneme. No a to boli vlastne hráči, ktorých si vyzdvihol, plus ten Martinez a Barella ako nejaké najväčšie hviezdy. Máme tu ešte potom pripraveného aj Škriniara, k tomu sa dostaneme. Ale máš možno aj hráča, ktorého by si skritizoval, ktorý nepodával také výkony, alebo možno ktorý vyslovene, že sklamal, že sa očakávalo, že no tak prestúpil tu, alebo no toto by mohla byť tá sezóna a on opäť nejako vyhorel, nepresvedčil? Ja som trošku viacej očakával od dvojice Aslany Belanova, čo sú talentovaní mladí hráči, ale oni podľa mňa mali na to ukázať viac, ale nedostali až toľko príležitostí, ako by si možno zaslúžili. Inzaghi to až toľko nerotoval, kým nemusel. Takže oni dvaja, ale to nie je úplne, že by sa od nich akože veľa čakalo. Skôr ja som si myslel, že by mohli ukázať viac, než nakoniec ani toho priestoru toľko nedostali. Najmä Aslany veľmi málo hral. A z tých hráčov, ktorí tam pravidelne nastupovali? Z hráčov, ktorí pravidelne nastupovali, ani by som nepovedal, že ma niekto vyslovene sklamal. Ako tá lavička, niektorí tí hráči, to bola tragédia. Akože z Gagliardiniho sa všetci tešíme, že konečne odchádza. To je legenda. No, D'Ambrosio je tiež taký obranca, už skôr len do počtu, do zápasov proti úplným outsiderom možno. A De Frey sa trošku trápil s formou, ale ku koncu už pripomínal toho hráča, ktorý hrával stabilne so Škriňárom v tej trojici a s Bastonim. Takže ten ma nejak vyloženie nesklamal. Acerbi, to je ináš ďalší hráč, ktorý by som celkom vyzdvihol, tak ako mi nebol veľmi sympatický a nebol som za jeho prestup, aj vzhľadom na vek, aj za históriu z Lazia a tak ďalej, ale výborné výkony. Akože ten sa vynikajúco chytil a v podstate vytlačil aj De Frey z tej stredu obrany. Takže hovorí sa o tom, že má tam vykúpiť, že ho má vykúpiť Inter aktuálne. Áno, Inter by si ho chcel ponechať. Mi sa páčilo to, že ako si poradil napríklad v tom finále s Haalandom. To bolo vynikajúce. Klobúk dole, ustražiť Haalanda. Nie je len tak. Hej, ako oni si pomáhali, ako celý tým bránil dobre, ale áno, to je ako Acerbi, ten ho mal najbližšie a išiel tvrdo po ňom od začiatku a fungovalo to. Mňa by zaujímalo, ako fanúšika United, my sme tu mali aj na Discorde taký akože, nie že výmenu názorov, ale tak diskutujeme o futbale a práve máme tu aj ľudí, ktorí sledujú pravidelne Série A a ty vyzdvihovali tejto sezóne Darmiana. Áno, Darmian. Za mňa to je hráč, ktorý ako v Manchester United to bola jedna obrovská tragédia, ja som sa vždycky z toho rehotal, že Darmian je do Interu a že on tam ešte hráva, ale skutočne keď som ho videl v tom semifinále Ligy majstrov alebo finále, akože chlapec ma prekvapil, priznám sa. Mňa prekvapil najmä v tom, že on spočiatku hrával wingbacka a jak sa Škriňar vlastne zranil dlhodobo, tak sa zasunul už pravidelne na ten post toho pravého stopera a ešte keď tam predtým len alternoval raz za čas, tak to nebolo veľmi dobre, ale nakoniec sa tam veľmi dobre usadil a naozaj dobré výkony podával v tej stoperskej trojici. Pôjdeme teraz ešte trošku do Talianska. Mám tu také pripravené dva body. A už som hovoril o tom, že vlastne bol tu taký ten vyostrený boj o európske poháre veľmi dlho. A Juventus si tak pobehoval hore-dole, raz im odpočítali 15 bodov, potom pripočítali, potom stiahli zase nejaké body. Nakoniec teraz skončili na 7. mieste. Viem, že fanúšikovia Juventusu budú asi brániť svoj klub. No, aký máš ty vlastne názor na celú túto kauzu? Pretože priznám sa, ja som si z toho dozer uťahoval, že no, neprospievalo to veľmi tej sérii a že ako sa to tam naťahovalo o tie body.
Tak aký máš na to pohľad? Možno celkom na tú Juventus a na tú kauzu, alebo na to, čo sa tam dialo? Ono to fakt vyzeralo tak dosť komicky, že idem, nejdem. To tak poznáme my Slováci, túto frázu. Takže ako ty vnímaš to, čo sa dialo s tým Juventusom? Kľudne, ty si fanúšek Interu, tak ako môžeš im naložiť? My to máme radi. No, ja jednoznačne nie som zastancom takých tých konšpiračných teórií, alebo jak sa niektorí oháňajú, títo Juventusáci, že oni sú vlastne neviniatka, všetci idú len po nich a to je všetko spiknutie proti Juventusu a blablá. No, vieme, proste to sú raz podvodníci, navždy podvodníci, zrejme to tam majú niekde v tých pruhovaných dresoch väzenských zakorenené. Ale na druhú stranu, ako tých hráčov, ktorí tam teraz sú a ktorí sú v tom vlastne nevinne, mi je aj ľúto istým spôsobom a pre celú sériu A to bolo naozaj, to pôsobí potom ako cirkus, jednoducho mali sa im tie body buď zobrať hneď a už to nechať tak, alebo im ich neodoberať, ale neviem v podstate, aké by bolo správne rozhodnutie, ale rozhodne sa to nemalo riešiť takto hore dole, lebo aj tie ostatné týmy, aj oni samotní ste raz majú tých bodov niekoľko a podľa toho pristupujú k zápasom, potom ich zrazu nemajú, tak tam je zase úpadok tej motivácie. Ste ovplyvňovalo to tú sezónu a všetky tie týmy okolo Juventusu v tabulke, určite to nebolo ideálne. No, nakoniec to skončilo tak, že ak by Juventus mal tie body, tak vlastne oni by boli na nejakom možno treťom mieste, ak sa nemýlim, alebo na štvrtom za Inter. Nakoniec by boli štvrtý vlastne. No, boli by štvrtí, takže boli by v Lige majstrov, ACčko by ostalo akože odpísané mimo Ligy majstrov, že to sú akože veľké zásahy do toho. Nejako sa študoval, že o čo tam išlo presnejšie, alebo si to len tak bral, že no, Juventus opäť podvodníci a dovidenia? Ja som, ako dávam si ešte taký odstup časový, že počkajme si ešte, ako dopadnú všetky tie odvolania, súdy a tak ďalej, ale ja verím tomu, že jednoducho v tom klube vo vedení sú ľudia, ktorí jednoducho mali sklony k týmto podvodom. Bolo to tak kedysi, je to tak očividne ešte dodnes a možno len dobre aj pre Juventus, aj pre celú ligu, keď sa to konečne očistí a že by sa férovým spôsobom vrátili na vrchol. Ja súhlasím s tým, čo si povedal, že ja vravím, že tak som infiltrovaný vo všetkých tých skupinách, tak čítam tak tie názory, potom som aj v nejakých tých skupinách o sérii a všeobecne a tiež to tak tam panuje taký ten názor fanúšikov Juventusu, ako ja sa do toho neviem cikliť, ja Juventusu nefandím, ale že ako náhle príde taká kauza, tak ten fanúšik to okamžite vlastne nedá ani priestor tomu, že OK, možno sme pochybili, ale rovno to vlastne zvrhne na to, že zas idú všetci proti nám. Ja keď to on tak porovná napríklad s fanúšikmi City, tak tí boli teraz tiež akože dostali tam tých 115 obvinení či koľko a oni takí boli, že akceptovali to, že sa možno nejaká chyba urobila a boli za to, aby sa to vyšetrilo. Ale fakt pri tom Juventuse, ako je to iba názor na základe pár ľudí z diskusí, ale tiež mi to tak príde, že proste ako náhle príde niečo o Juventuse, že nejaké vyšetrovanie, nejaká tá finančná správa naletí do kancelárii Juventusu a tak ďalej, tak hneď príde vlastne ten taký ten tón, že zas idú všetci proti nám, zase Juventus. Takže to fakt majú nejako tak už asi v sebe tí fanúčkovia Juventusu. Ja dúfam, že teraz žiadneho neurazím, ale vychádzam tak z diskusie a príde mi to také, že každý klub môže pochybiť. Ja si myslím, Juventus že hlavne podľa mňa naivné si myslieť, že ak by, ako áno, v každom, tak ako medzi každým, v každom fanklube sa nájdú takí, aj slušní fanúšikovia, aj nebudem hovoriť aký, tak takisto aj v tých kluboch môžu byť v každom jednom, aj v Interi môže byť proste nie ten najčestnejší človek na svete, ale je podľa mňa naivné si myslieť, že by Juventus dostával takéto tresty a bol takto vyšetrovaný, pokiaľ by tam neboli naozaj vážne dôkazy a pokiaľ by to nebolo proste také hlboké v tom klube. A aj naopak, že ak by nejaké podobné prehrešky boli v Interi, v Neapole, v AC, to je jedno, takže by to prešlo práve tomuto klubu. Jednoducho už máme rok 2023, tie súdy a všetko vyšetrovania fungujú trošku inak, majú už iné možnosti, ako zistiť
kde je pravda, takže ako byť fanúšikom Juventusu musí byť ťažké v tejto dobe, lebo čo iné, ako buď budú, sú tam takí, ktorí jednoducho nadávajú na ten tým, že kam sa to až dopracovali, alebo sú tam potom takí, ktorí ich budú až do smrti brániť, aj keď ich proste pravda bije do očí. Určite to, ale my sa zhodneme na tom, že určite to nevrhalo na ten taliansky futbal nejaké dobré svetlo. Pre zmenu to ale taliansky futbal, nie Juventus konkrétne, ale hlavne tie ostatné týmy celkom zachránili. Vrátim sa teda ešte trošku tým európskym súťažiam. Hovorili sme teda o úspechu Interu, finále, krásne finále z ich strany, nejaké neúspešné. Nesmieme zabúdať samozrejme ani na konkurenta Interu AC-čko v semifinále Ligy majstrov, to je taktiež skvelý úspech. Ďalej v finále Európskej ligy si zahralo AS Rím, v konferenčnej lige bola Fiorentina. Všetky talianske týmy teda nakoniec v tom finále síce neúspeli, no začalo sa vlastne riešiť to, že či to talianske calcio je skutočne späť na európskej scéne. Tak ako to vidíš? Je fakt ten taliansky futbal späť? Ja si myslím, že do určitej miery áno. Jednoducho v Taliansku sa naučili trochu inej ceste k tomu úspechu. Naučili sa viacej pohybovať na trhu aj bez peňazí a proste operovať s hráčmi, ktorým končia zmluvy a tak ďalej. Jednoducho príde mi to také, že v Premier League tam si niekto v Chelsea lustne prstom, toho si kúpim toho, aj tak to nevedia vyskladať, aby to fungovalo. A v Taliansku tie kluby s oveľa nižšími finančnými možnosťami jednoducho o to viac sa museli snažiť, o to precíznejšie poskladali tie kádre, našili na to taktiky a očividne to malo úspech. O tom hovoria všetky tie finálové zápasy, že až tam sa tie kluby dostali. A Fiorentina bola jednoznačne lepšia vo finále, AS Rím síce nie, ale tam to boli penalty, takže to už je tiež aj kus smoly. Inter bol vo finále takisto lepší, chýbalo málo. Talianska 20-ka bola vo finále teraz v majstrovstvách. Ačko talianske tretie v Lige národov. Takže aj keď sa človek pozrie do tých zahraničných líg, aj v Premier League, proste sú veľa zahraničných hráčov, ktorí ťahajú tie týmy. A tieto top týmy v Taliansku majú pomerne veľa Talianov. To je pravda. Ako Talianom sa moc z tej talianskej ligy ísť nechce. No. A takisto talianskí tréneri patria k špičke, takže oni to jednoducho v Taliansku vedia robiť futbal a naučili sa to aj s tými slabšími finančnými možnosťami momentálne v porovnaní s niektorými inými ligami. Ja sa priznám, že mňa čo najviac baví na talianskom futbale je proste taká tá vášeň Talianov a to fandenie na štadióne. Ako pocestoval som už hrozne veľa futbalov, ale ja vždycky spomínam na to, že ako som bol na San Siro práve na Inter, alebo všeobecne, keď človek vidí rôzne videá a tak proste to, ako to prežívajú Taliani, to neprežíva nikto. Ako Bayern, tam sa celkom fandí, Borussia sa fandí, ale Inter, alebo všeobecne Taliani, to je fakt krása. Či už AS Rím, AC-čko, práve Inter, to je krása. Takže ja v tomto cením najviac ten talianský futbal, že ešte z neho tak nevymizli emócie. A hoci mali sme obdobie, keď aj v Taliansku išli tie lísky nahor, čo sa týka, keď tam bol Ronaldo a tak ďalej. Ale že si stále to je robené tak pre fanúšika. A stále to má emócie, vášeň a to je krásne na talianskom futbale. Všetkým odporúčam, ak chcete ísť na nejaký futbal a nie na svoj konkrétny tím, tak Taliansko je za mňa cesta. Skutočne, ja si to užívam v Taliansku najviac asi. Ideálne na San Siro, kým ešte stojí v tej súčasnej podobe, lebo aj keď je to staré, tak má svoje čaro. A tie návštevy obrovské, čo sú tam, a nielen teda interisti, ale aj AC-čkári majú vynikajúci ten fanklub a skvelú atmosféru robia. Takže tam nech pôjde na akýkoľvek zápas, kdokoľvek, tak ho to musí jednoducho strhnúť, tá atmosféra tam. A to som ešte zabudol samozrejme na Neapol, ale tak tam sme videli, čo za šialenstvo sa diali počas tých oslav toho titulu po 33 rokoch, ak sa nemýlim. Vráťme sa ale k Interu. Bola to šťastí, aspoň podľa môjho názoru, turbulentná sezóna, povedme si úprimne. Veľký podiel na to mal aj manažer Interu, pán Inzaghi,
A ja som zachytil dosť takú vlnu jeden čas, že bol veľkou časťou, či už československej fanúčikovskej skupiny, ale aj v médiách, bol vyhadzovaný. Nakoniec to ale v Lige majstrov zvrátil. Bol si aj ty jeden z tých ľudí, ktorý bol istý čas za jeho odchod? Lebo skutočne to bola téma. Dlhú dobu som ho bránil a potom prišiel jeden okamih, už neviem teraz po ktorom zápase to bolo, ale jednoducho tam vtedy na Interi bola brutálna strelecká deka. Oni jednoducho nevedeli dať gól z ničoho. Snažili sa, nebolo to zlé, ale jednoducho nedávali góly. A vtedy som napísal niečo v tom zmysle, že jednoducho tréner je ten, ktorý im šije tie taktiky a ktorý ich má jednoducho naučiť, že tak nevieme dať góly takto, tak to poďme robiť inak. Proste má niečo vymyslieť a vtedy sa to nedarilo. A vtedy už som bol aj ja naklonený tomu, že by mohol odísť, ale stále tam bolo takéto ale, že kto ho nahradí, lebo zase opäť je to aj o tých financiách, o tom, akí tréneri sú voľní. Conteho naspäť už by som príliš nebral a obzvlášť pri tých jeho finančných nárokoch. A nebolo tam veľa nejakých iných možností a nakoniec to všetko v podstate dopadlo dobre, lebo Inter sa z tej krízy dostal a Inzaghi si udržal miesto. Mhm. Že krátkodobo to asi úspech teda donieslo, či už taká pohľad Itália, finále Ligy majstrov. Veríš Inzaghimu aj dlhodobo? Zatiaľ nemám dôvod neveriť. Pretože je to už taká tá mladšia generácia trénerov, je z tých progresívnejších a prešiel aj on určitou obmenou, pretože ešte z Láciu a v podstate aj na začiatku pôsobenia v Interi on bol známy ofenzívnym futbalom, zdržaním lopty a potom vplyvom okolností a toho, jak sa vyvíjali zápasy Interu, tak sa naučil aj niečo z takej tej skôr tej Conteho taktiky, kde sa vychádzalo viacej zo zabezpečenej obrany. A v podstate, jak dokázal celý tým sklbiť tieto štýly Conteho a Inzaghiho, tak vďaka tomu sa dostali až do toho finále, kde tiež boli blízko k víťazstvu. Takže myslím si, že Inzaghi, samozrejme mal aj on nejaké, boli mu vyčítané niekedy aj striedania, nikto nechápe, to som sa práve vyťahnul, nikto nechápe, prečo taký Gagliardini jednoducho dostával toľko príležitostí na ihrisku a Aslany nie a tak ďalej. Že sú tam také, ja si robím srandu, že tí hráči museli mať nejaké špinavosti alebo fotky na toho Inzaghiho, čím ho vydierali, aby mohli hrať, alebo ja neviem, lebo to nebolo normálne. Ale mimo toho, a ešte teda keď prihľadneme na fakt, že jednoducho šírka kádra nebola úplne dostatočná a jednoducho varil z toho, čo mal, tak inak v podstate môže stále čo ponúknuť Interu. Ja súhlasím, že v tom Interi je to určite náročná práca. Limitované financie, nejaký odliv hráčov, ktorý tam vie nastať alebo nastane. To sú všetko akože ťažké veci. Nároky samozrejme sa neznižujú. Inter musí stále, alebo mal by stále bojovať o nejaký titul. Plus do toho uhrať nejaký úspech v Lige majstrov a tak ďalej a tak ďalej. Inzaghi bude musieť trošku popracovať podľa mňa na takej tej práci toho ligového trénera, lebo jemu výborne idú turnajové zápasy a vie očividne namotivovať tým v tých vyraďovacích fázach, ale v lige, kde sa jednoducho počíta každý bodík z toho dlhodobého hľadiska, tak tam na to bude treba popracovať. Teraz tu máme takú zaujímavú tému, ktorú vyťahnem, a to je môj obľúbený Milan Škriňar. Ten už, ako iste vieme, teda odchádza zdarma do PSG. Už v lete sme tam mali vlastne kauzu, kedy sa špekulovalo o záujme PSG. Lietali tam čiastky na 60 miliónov. Inter teda tú ponuku odmietol. Išiel vlastne s tým do boja, že Škriňar podpíše kontrakt. Sám aj Beppe Marotta sa vyjadroval, že jednania sú nejaké pozitívne. No ale potom prišiel nejaký november, december a aj sám Marotta zmenil nejako vyjadrovanie a povedal, no, že už tam lobujú iné týmy a už je tam záujem iných týmov, že už to bude náročné. A už sme tak nejako tušili, že by vlastne Milan Škriňar mohol odísť. Taktiež to je téma, ktorá
rozvírila vášne, samozrejme teda najviac v československej komunite, ale myslím si, že aj medzi talianskými fanúšikmi Interu. Ja som si tak len zobral, tak čo som si pamätal, také tie hlášky, že v PSG ho nikdy nebudú mať tak radí, že nemá to modročierne srdce, že sa zapredal PSG, pretože vieme, že Paríž nikdy nebude patriť asi k nejakým obľúbeným tímom. Ako vidíš ty jeho odchod z tímu? Predsa len úprimne povedzme, PSG, hoci im to pravidelne nevychádza, ale majú tam vždycky ambíciu prilákať tie hviezdne mená, majú skvelý káder. Dá sa pre teba chápať v pozícii Škriniara tento odchod, že vlastne s Interom dá sa povedať, že uspel na všetkých frontoch, aj keď tá Liga majstrov teraz nevyšla, že sa chce posunúť ďalej? Alebo si tiež taký fanúšik, že no, tak si je trošku na neho ponadávam, že odišiel. Ja sa ako fanúšik aj slovenského futbalu sa o Škriniara trošku obávam teraz, akože bojím sa o ňo, ako dopadne, mám pocit, že jemu sa to škaredo všetko vypomstí, pretože takú pozíciu, ako mal v Interi, už vybudovanú, v PSG mať nebude, napriek tomu, že ho tam kupujú, teda nekupujú, ale akože dávajú mu tam veľké peniaze a mal by tam, má na to hrať tam kľudne základ, môže sa tam presadiť, ale jednoducho pozíciu, ako má v Interi, mať PSG nebude. A ešte aj to, že vlastne kým tam on príde, tak zhodou okolností Messi odtiaľ odíde, kto vie, ak tam budú ďalšie tie veľké opory. Takže do tohoto zranenie záhadné, dlhodobé, dlhý výpadok za reprezentáciu, sme videli slabý výkon naposledy. Takže Inter ako klub sa s tým jednoducho vyrovná. Darmian sa tam celkom usadil. Bude to chcieť určite ešte jedného kvalitného stopera získať. Teraz sa hovorilo o Koulibalym, z čoho pravdepodobne nič nebude, keďže Saudi majú viac peniažkov, ale Inter si jednoducho poradí, ale Škriniar o jeho budúcnosť má väčšie obavy. Či mu bude sedieť tá liga a ten klub, tak ako mu to sedelo v Interi. No, tak určite mal akože Milan skvelú pozíciu, veď vlastne do toho prestupu alebo podpisu zmluvy bol kapitánom. To je určite akože výsostné, zvlášť takom tým ako je Inter. Toho kapitána to ťa ešte preruším, to by som úplne zase až tak nenadhodnocoval, lebo v Interi je ten systém, že jednoducho služobne najstarší hráč na ihrisku dostával kapitánsku pásku. Čiže keď prestal hrať Handanovič, tak išla D'Ambrosiovi, keď tam nebol D'Ambrosio, išla Brozovičovi, Brozovič bol dlho zranený, tak ju mal Škriniar. Uh-huh. Ale predsa to bol také akože pekné vidieť Slováka s kapitánskou páskou, aspoň ja som tak vnímal. No a ale že vieš akože to pochopiť, alebo akože chápeš, že vlastne on sa nejako rozhodol pre ten nejaký kariérny postup, lepšie peniaze a tak ďalej, alebo preto fakt nemáš pochopenie, že prečo upustil tej pozície, ktorú má? Určite sa to z ľudského a športového hľadiska sa to určite dá pochopiť, lebo kto z nás by nešiel pracovať niekam, robiť vlastne to isté, ale niekde za dvojnásobný plat, by chcel každý. Takisto v čase, keď on tú zmluvu s ním, alebo tú dohodu s nimi podpisoval, alebo teda sa s nimi dohadoval, tak vtedy tam boli naozaj veľké hviezdy a Paris Saint-Germain bude každý rok patriť medzi, aj v Lige majstrov, medzi tých favoritov. Už druhá vec je, že či sa tam naozaj dostanú, zatiaľ čo Inter jednoducho v tejto sezóne prekvapil všetkých. Mm. A kto vie, kedy sa to zopakuje. Mm. Takže z tej časti to dá chápať a skôr je to asi tak ľúto, že takýto hráč odchádza z Interu. Chápem správne? Jeho škoda. Ako nehovorím, že bude nenahraditeľný, ale je to škoda, lebo predsa len bol to Slovák. Mal taký ten svojský štýl, ktorý mu sedel celkom. Teraz napríklad, čo sa mi na Škriniarovi páčilo a bolo to vidno napríklad na Dimarkovi, nech je akýkoľvek výborný, tak v určitých obranných situáciách jednoducho Dimarko alebo Jačer by to robí, cúvajú až pomaly na tribúnu a umožnia tomu hráčovi vystreliť. Škriniar bol v tomto výborný, že on dokázal v správny čas urobiť taký ten krok, vyskočiť do toho hráča proti sebe a zastaviť ten útok. Vyslovene to tak rozbíjať ešte skôr, než z toho bola nejaká šanca. A to je niečo, čo mi
chýba na tých súčasných stopéroch a čo mi bude chýbať zo Škriňarovi. Tá atmosféra fanúšikov slovenských, najmä teda, alebo ten názor na Škriňara je aký, že skôr sa mu tak nadáva, že sa zapredal, alebo to väčšina akceptuje, že nejakú napomer, ako to je vlastne vnímané? Pokiaľ idem ako už mimo fanklubu Interu na takých tých nazvyšných Slovákov alebo aj Čechov, ktorí nesledujú každý zápas Interu a nevedia úplne tie detaily, tak tam každý v podstate na ňo skôr nadáva, že však bol kapitán a blablabla, jak to mohol len tam odísť do umelého klubu. Takže tam sú skôr tie reakcie také negatívne. A fanúškové Interu? Fanúšikovia Interu, tam je to také pol na pol. Niekto verí tomu, že jednoducho, že Škriňar Inter oklamal, že im sľuboval, že však chce byť len tam a potom nakoniec aj tak sa dohodol s Parížanmi. Niekto to zase chápe, lebo vieme, aké sú platové podmienky v Interi, aké sú v Paríži. A z takého športového hľadiska hovorím, ako ten Darmian tam zastúpil na očakávania a uvidíme, kto ešte príde do tej stoperskej trojice, aká posila. Hovorí sa o nejakom konkrétnom, Koulibaly sme už načali, alebo načal si, ten už teda asi padne. Acerbi teda by mal byť teda permanentnou posilou, ale takto stále je hráč, ktorý tam už bol aj toto, nechcem povedať leto, túto sezónu. Mimo týchto hráčov je tam niekto, alebo zatiaľ ticho? Do obrany som zatiaľ veľmi nezachytil nejaké. Hovorí sa o útočníkoch, hovorí sa o záložníkovi, ale do obrany, mimo toho Koulibalyho, som zatiaľ ešte iné nejaké správy nezachytil. Uvidíme. Lebo ideme práve na ten prestupák a mám tu takú otázku, že ak sa pozrieme na ten káder, tak my sme už viackrát pri Interi rozprávali, že tá šírka kádru akože nie je dostatočná, ale ťažko asi hovoriť o šírke kádru, keď sú tie financie limitované. Tam to bude podľa mňa náročné v ďalšej sezóne. Ale čo môžeme, alebo čo by sme mali od Interu očakávať počas tohto leta? Pretože, jasne, odchádza Škriňar, akože možno aj veľká škoda, že ho nakoniec teda Inter nepustil v tom lete za tých 60 miliónov, alebo 70, že vlastne tie peniaze ušli Interu. Odchádza teda Džeko, síce hráč, ktorý asi dalo sa očakávať, že odíde, ale predsa je to nejaká istota, nastupoval tam pravidelne pomerne. Škriňar, Džeko, to je asi všetko z toho základu, možno Onana odíde, všeobecne dlhodobo sa hovorí o Dumfriesovi. Tak čo očakávať od Interu počas tohto leta? Koľko nakupovať, koho, možno aj tvoj nejaký pohľad, že kto by mal prísť na akú pozíciu? Ja osobne očakávam, alebo dúfam, že vďaka aj tomu úspechu v Lige majstrov, vďaka tým financiám z Lige majstrov sa podarí udržať tú kostru tímu a nezopakuje sa situácia, že jak bolo ešte vlastne pred tým odchodom, avizovaným odchodom Škriňara, že sa hovorilo, že jedna z opor bude musieť odísť a tak ďalej, aby sa vykryl rozpočet. Že tomuto by sme sa mohli tentokrát vyhnúť. Proti odchodu Onanu už sa postavil Inzaghi, ktorý jednoducho dal najavo, že to je kľúčový hráč pre celý ten systém, ktorý budovali počas celej sezóny s tou jeho rozohrávkou, takže myslím si, že Onana neodíde, Bastoni neodíde, Barella by odišiel jedine, ak by prišla nejaká astronomická suma za neho, určite nie nejakých smiešných 60 miliónov, ako ponúkal Newcastle. No. Takže Barella ostane, Lautaro ostane, Lukaku je vo hviezdach, lebo tam je zase opačný problém, tam jednoducho Chelsea ho nechce pustiť na ďalšie hosťovanie, aj keď on chce ostať v Interi a Inter by si ho rád ponechal, ale uvidíme, či sa dohodnú zase na nejakom hosťovaní. Alebo... Z toho, čo hovoríš, takže nejaký masívny výpredaj sa neočakáva ani toto leto, čo je asi dobrá správa. Odídu skôr takí hráči, odchádza ten Džeko, mal by odísť Korea, chvála Bohu, ale dáva si podmienky, že len do Talianska, takže ešte uvidíme kam. To bolo tiež také sklamanie. Ak by sa niekto predal, ako čo sú reálne podľa mňa možné odchody, tak určite Gosens, ktorého by chceli v Nemecku. A je možné, že Dumfries, ktorý je síce v Interi, sa vyjadril, že je v Interi rád, ale že doba je taká, počíta s tým, že môže byť aj predaný niekam. Takže títo dvaja vimbeci by mohli odísť a potom už len takí hráči, s ktorými sa rozviažu zmluvy.
Ale nečakám nejaké ale úplne... Ale nie je to taká, nečakám, taký ten výpredaj nečakám, z tých pred dvoch rokov, kedy odišiel Hakimi Lukaku. Hej, toto sa nebude opakovať, si myslím. A práve naopak teda dúfam, že tentokrát okrem takých tých hráčov, ktorých sa bude snažiť Inter získať zase zadarmo, že tentokrát aj investujú do kádra nejaké peniaze a získajú aspoň dve posily, povedzme. Hovorí sa o Fratezim do zálohy zo Sassuola, to by bola výborná posila, on by si dobre rozumel s Barelom v strede pola. A otázka je, že na úkor koho by to bolo. Ináč myslím si, že ani Brozovič neodíde, alebo dúfam. O tom sa tiež špekuluje, to ešte preberieme. Takže teda z tých posíl, o ktorých sa zatiaľ hovorí, takže stredný záložník Fratesi zo Sassuola a ďalej. Máme tam ešte niečo? A keď to nebudú teda konkrétni hráči, aspoň pozície, kde si myslí, že by mal Inter posilník, alebo kde by... Určite sa bude riešiť útok. Určite sa bude riešiť útok tým, že Dzeko odchádza už viac menej nahisto a Korea by mal odísť. Lukaku je neistý, ostáva tam iba Lautaro. Útočníci, čo sú po hosťovaniach, čo som zatiaľ čítal, tak sa veľmi neplánuje s nimi akože do A tímu. Tým pádom určite sa bude zháňať útočník. Hovorí sa o Mateovi Retegim, tento mladý vlastne rodak, tuším, z Argentíny, aj hráva v Argentíne, ale teda má talianske občianstvo a teraz celkom zahviezdilo v talianskej reprezentácii, tuším 24-ročný útočník. Takže o neho sa bude určite zaujímať Inter. A druhé meno mi vypadlo, ale bol to americký útočník, ak si dobre pamätám. Nejaký 21-ročný. Balogun? Z Arsenalu? Áno, odchovanie z Arsenalu, to bude on. Mm-hmm. Tak o ňom sa ešte hovorí, že aj o neho by sa mohol Inter zaujímať. Predtým bola reč aj o Turamovi, ale tam už to nejak opadlo. Mhm. Takže tie... Ale z tých mien, čo si povedal, tak neočakáva sa nejaké opäť nejaké veľké míňanie ako začiat z Conteho teda? No nejaké extra posily, obávam sa, že až také slávne to nebude. Aj Hakimi by sa chcel vrátiť, čo som počul, to by bola skvelá posila, ale tiež neviem, či to je reálne v rámci finančných možností. Ja si myslím, že Inter určite sa teraz akože nešvihnú tam čarovnou paličkou, že by začali rozhadzovať peniaze ako začias ešte keď Moratti šéfoval Interu. Bude to také s rozumom, ale možno to už nebude len o tých hráčoch zadarmo a všetkých vyslúžilcov v pokročilom veku, ale že tentokrát by mohli dotiahnuť aj hráčov v takom tom produktívnejšom veku s potenciálom aj do budúcna. Aká vlastne panuje nálada v súvislosti fanúšikov Interu vzhľadom k majiteľovi klubu? Lebo tam to bolo jeden čas také, že no sme nadšení, máme tu teraz, myslím, že sa volá Zhang, ten šéf. Áno. No oni odviedli podľa mňa výborný kus roboty zo začiatku. Celá tá, v podstate čo vybudovali, celý ten marketing okolo klubu, zdvihli celú tú značku Inter opäť vyššie. A v podstate aj vybudovali celkom dobrý ten základný káder. Ale potom do toho vstúpil COVID a vojna a čínska vláda a tam sa začali vlastne problémy, za ktoré oni až tak úplne nemohli, ale jednoducho to už nás až tak nemusí zaujímať. Takže momentálne je to také, že hoci si zaslúžia uznanie za to, čo urobili pre Inter a vidno, že sa snažia, ale jednoducho tie peniaze tam chýbajú a chceli by sme všetci, aby nám ich pustili viac. Ale nejako o predaji sa teda nešpekuluje, nehovorí? Pretože predsa teraz neustále. Inter, nedá sa povedať, akože v trende urobili veľký úspech, tak možno by to mohlo prilákať nejakých záujemcov. Či toto vôbec nie je aktuálne téma? Momentálne je okolo toho trošku viac ticho, aj keď priznám sa, že ja tieto finančné veci nie až tak rád sledujem. Na to máme iných odborníkov vo fanklube, ale teraz podľa mňa je okolo toho také ticho aj kvôli tomu, že sa blíži prestupové obdobie a boli proste zaujímavejšie témy než predaj klubu. Mm-hmm. Takže ale okolo Interu sa dlhodobo sa akože špekuluje, že kto by ho mohol kúpiť. Nie je to taký nekonečný príbeh ako u vás v Manchestri, ale kde akože sú konkrétne jednania. A u Interu sa skôr len špekuluje, že kto by to mohol byť a za akú sumu. Oni tí Číňania sú otvorení tomu predaju podľa mňa, ale nie za také sumy, aké zatiaľ
ponúkali. Mhm. Že za nejakých správnych teda podmienok, no. Nejak dostali sme tu z Discordu takú správu. Úprimne by ma neprekvapilo, ak by Inter šiel po Dybalovi. To bola taktiež téma minulé leto, tak sa trošku vrátime. Vidíme, že to Dybalovi v AS Rím celkom išlo. Želal by si si Dybalu v Interi? Dybala patrí medzi mojich najmenej obľúbených hráčov, aký kedy hrali za Juventus. Ale futbalové kvality má určite. A bolo to také trochu nešťastné, že neskončil nakoniec v Interi, pretože Inter ho chcel. A vlastne neprišiel do Interu z dvoch dôvodov. Poprvé, on tam bola podmienka, aby Alexis Sanchez odišiel. A Alexis Sanchez v čase, keď ešte bola šanca podpísať Dybalu, nechcel proste odísť, špekuloval tam. A keď konečne odišiel, tak Dybala už nebol dostupný. A druhá vec bola, že Inzaghi jednoducho tam mal svojho obľúbenca Koreu, z ktorého si dotiahol z Lácia a to bol úplný prepadak. To je vlastne, a to by som možno najviac vyčítal Inzaghimu za celé jeho pôsobenie v Interi, že na úkor Koreu, ktorý bol väčšine zranený a keď bol na ihrisku, tak ako by tam ani nebol, tak sme vlastne prišli o Dybalu, ktorý by po tej futbalovej stránke určite pomohol Interu. Mm-hmm. Mám tu práve ešte tú tabuľku, že koho každého ste kúpili minulé leto, práve Korea vyčneva nad všetkými, to bol vlastne jediný nákup, za ktorý ste zaplatili 27 miliónov, už ho teraz vlastne aj posielaš preč, takže toto bola akože vyslovená tragédia, áno? Áno, áno, on v prvom zápase v premiére za Inter dal hneď 2 góly a potom to bol asi prvý alebo druhý a posledný krát, čo niečo dobre urobil pre Inter. Mhm. Acerbiho sme už nejako prebrali, Onanu tiež, Belanova, Asani, tam padli nejaké slova, k Lukakovi sa ešte dostaneme a svieti mi tu teda ešte asi posledné meno a to je pán Henrik Mkhitaryan, zdarma práve z AS Rím, tiež nastúpil teda vo finále Ligy majstrov, on sa tam celkom, by som povedal, že rotoval s Calhanogluom, ak sa teda Brozovič vrátil, alebo ak bol fit, tak čo tento pán, taktiež známy dnes Manchester United, zdarma veterán. Opäť veľmi nad očakávania. Vzhľadom na vek a na typ hráča, ja som od neho veľa nečakal. A naozaj milo prekvapil tým, ako koľko toho dokáže on nabiehať v tom strede pola, aký dokáže byť rýchly v tom veku stále. A dokonca v mnohých zápasoch, kde nebol Brozovič, kým bol ešte zranený, a vlastne Hakan bol ten stiahnutý hráč na poste Brozoviča a pred sebou mal Barelu a Mkhitaryana, tak to bola taká pohyblivejšia a rýchlejšia trojka, než keď je tam Brozovič, ktorý síce vie hru upokojiť, ale niekedy ju zbytočne spomaluje. A malo to dobrú dynamiku, jednoducho dobre to fungovalo s tým Mkhitaryanom. Dal nejaké góly, prihrávky, akože naozaj príjemné prekvapenie sezóny. Vek v tomto prípade asi nehrá rolu. Áno. Áno, v Interi to nejak vedia jednoducho aj s týmito staršími hráčmi. No práve, to fakt to je umenie, ako to tam dokážu zvládať, či už Džeko, Mkhitaryan a veľa ďalších hráčov, nemusíme toto menovať. Čiže nejaké plány na to sme prebrali, tam je to samozrejme, máme dneska 19. jún, keď to nahrávame, veľa otázníkov, veľa nejasností, udiať sa môže prakticky všetko, futbal je dynamický šport, ťažko predvídať. Máme ale teda aspoň nejaké posty teda vytýčené, kde by Juventus Inter mohol posilniť teda náhrada za Škriniara, útočník, záloha. To je tak asi zatiaľ všetko, čo vieme. Uvidíme, čo ďalej cez leto. No a aj napriek tomu, že teda som teraz povedal, že uvidíme, čo cez leto, tak aby sme tak sa nejako prehúpli už pomaly do tej hero časti, tak ešte mám takú otázku, že čo očakávať od Juventusu v ďalšej sezóne? Alebo čo ty očakávaš ako fanúšik Interu? Čo by sa mohlo udiať, malo udiať? Aký progres by mal nastať? Kde by mal ten progres nastať? Čo by teba tak ako fanúšika Interu tak uspokojilo do ďalšej sezóny? Že áno, toto je fajn, toto by sa urobilo, alebo toto by sa malo urobiť. Proste také, čo od Interu očakávať proste v ďalšom roku? No, ja by som očakával teda príchod, udržať si opory, ktoré v súčasnosti máme, dohodnúť z Chelsea toho Lukaka, aby ostal, lebo aj keď jednoducho je to talent na zlyhanie v kľúčových okamihoch, tak stále je to výborný útočník.
a má výrazný vplyv na zápasy Interu. A dotiahnuť ešte niekoho namiesto toho Jacka a Koreu, je minimálne jedného naozaj kvalitného útočníka, ideálne aj dvoch. A jedného kvalitného stopera. Ak odídu títo Gosens alebo Dumfries, tak tam uvidíme, kto ich nahradí, tam to je vždy také s otáznikom. A jednoznačne sa priblížiť opäť tomu boju o titul. V Lige majstrov uvidíme, postup zo skupiny by mal byť akože povinnosť takmer. Mali by sme umať teraz o niečo ľahšiu než pred rokom, keďže budeme vo vyššom koši. Budete v druhom? Áno, myslím, že v druhom koši. A takže postup zo skupiny v Lige majstrov určite, snažiť sa v podstate po tretíkrát po sebe získať taliansky pohár, super pohár. A v tej lige, keby aj nebolo skudeto, tak nech je to aspoň opäť vyrovnané až do konca, nie tak ako túto sezónu. Tých prehier, tých ligových prehier bolo strašne veľa túto sezónu. No, tam, aby som to doplnil aj o konkrétne číslo, takže niektorí to už určite možno máte zabudnuté, tak Inter prehral v tejto sezóne 12 zápasov, to je vlastne z tých 38, každý tretí, dá sa povedať skoro, a aj napriek tomu skončili na 3. mieste. Takže tých prehier bolo fakt veľmi, veľmi veľa, samozrejme na druhú stranu. Potom logicky tých remíz bolo menej. Inter iba 3-krát remizoval v tejto sezóne, čiže v tomto smere x-ky na Inter nedávajte. Takže toto by bol nejaký záver YouTube-ovej časti. Michal to podľa mňa celkom dobre zosumarizoval. Boj o titul, Liga majstrov, postup zo skupiny, taliansky pohár, no a prestupový trh v talianskej lige v Interi, to je taký dosť špecifický. My fanúšikovia Premier League, my si užívame rozhadzovanie peňazí, aspoň zatiaľ teda, dokým nás to raz možno nedobehne. No a rozhadzuje samozrejme aj Saudská Arábia a tým nejako začneme práve tú hero-hero časť, takže pozrieme sa na Saudskú Arábiu, ktorá vykupuje v značnej miere aj tie rôzne prestupové ciele Interu Miláno, lákajú Lukaku a že pozrieme sa aj na neho, pozrieme sa aj na najnovšie správy, ktoré hovoria o záujme Brozoviča, pozrieme sa trošku aj na Chelsea, ktorá si tak trošku uťahuje z Interu, že im tam posielajú 20 kg špagiet a nejaké hosťovanie s tým, že ešte Chelsea má platiť platy a že vlastne Inter nie je ochotný zaplatiť. Odchádza Džeko, pozrieme sa ešte aj na to, no a samozrejme budeme odpovedať ešte aj na otázky priamo z Discordu. Takže toto je záver YouTube-ovej časti, my sa presúvame na Hero Hero. Ďakujeme Michalovi, ďakujem Michalovi tentokrát aj v mene Prážu, že tu dorazil, no a vidíme sa v sobotu s vami aj s Lukášom už pri Rozkecáno, takže čaute. Čaute.